Mne to pripomína, ako ano? Keď žraloky, malý žralok a veľký žralok plávajú a zrazu je tam nejaký potápač a ten malý žralok začne toho potápača naháňať a ten pred ním pláva a ten za ním, ten žralok stále len tak uhryzne ten chvíľku odplávať, zase sa ku nemu približí ten malý žralok a ten veľký žralok hovorí tomu malému, prestaň sa hrať s jedlom. Tak toto mi pripomína podobnú situáciu, že už to vie, že to má na Zdenka tanieri. Zdenka už má na